Ahojte, dnes vám ukážem, ako sa dajú veľmi jednoducho očistiť záhradné nožnice. Toto sú záhradné nožnice Okatsuné. Nie sú veľmi špinavé, odstrihol som s nimi pár konárikov, ale tá živica ide z nich dole veľmi ťažko. Skúšal som rôzne prípravky ako jeh, riedidlo, ale najviac sa mi osvedčila táto vodička od Felka 98, s označením 981. Stačí ju nastriekať na čepel. Ona okamžite začne reagovať s tou živicou. Vlastne vznikne taká červeno-hnedá pena. Necháme chvíľu pôsobiť. Ešte začína pekne hnednúť. No a potom stačí jednoducho len zotrieť handričkom. Ešte z druhej strany. No a čepele sú zase ako nové. Po očistení nožníc ich ešte odporúčam natrieť s olejom. Ja používam Balistol. Je to prírodný olej. Teraz ich môžete nechať kľudne v garáži pri otvorenom okne a nespraví sa na nich vyššie.